Keď som bola malá, obsesívne som si robila poznámky o Coco Chanel a potom som si čítala knihu o Marilyn Monroe. Potom neskôr na výške som študovala umenie a poznačila som si za okraj meno Artemisia Gentileschi a cítila som k nej silné magnetické priťahovanie. Potom, keď som bola na dovolenke v Grécku a všade som videla graffiti Fridy, spomenula som si na to, že pár týždňov pred tou dovolenkou som si pozrela celý film o nej a tie jej graffiti v Grécku mi hovorili: povedz im môj príbeh. Chcem, aby si im povedala môj príbeh. Takže prvá vec, ktorú som hneď spravila po navrate domov, bolo, že som vytvorila her story. A keďže pre manifestovanie je potrebné vedieť o tom, že tu žili ženy, ktoré boli inšpiratívne a silné, rozhodla som sa spraviť o tom celý podcast. Vítaj, ja som Simona Maňková a toto sú Her Stories. Totálne, absolútne nadšene ťa vítam pri našej novej Her Story, ktorou je Joanne Rowling. Jo Rowlingová. Enormne, masívne populárna a známa, ani ju netreba podľa mňa akože predstavovať hlbšie, predsa autorka Harryho Pottera. Joanne je strašne silne nabitá, brutálna žena, ktorá má obrovský príbeh za sebou, ktorý ti dnes rozpoviem. Jej story, jej príbeh, jej transformácia, jej alchymia, zatiaľ veľa synonym. Celé toto tu je tak dôležité, pretože jej príbeh je o matriarchálnosti, o matriarcháte, o sile žien, o naozajstnej sile matky a ženy. A toto je dôležité vidieť. Mám totálne absolútny rešpekt pred ňou, hlboký, deeply, proste naozaj rešpekt pred ňou ako pred osobou. Enormne inšpirujúca, akože enormne, to sa všetko dnes dozvieš. A práve preto, do čoho pôjdeme, musíme najprv ísť na úplný koniec jej príbehu, akože do súčasnosti, do aktuálnych dní, aby sme si to hneď rozkryli, hej? Aby sme si to hneď všetko roztvorili. Pretože aktuálne v tejto dobe je Jo Rowling totálne cancelovaná, alebo chcú ju cancelnúť totálne, práve preto, že aké má názory na trans ľudí. A teraz sa tu deje veľmi dôležitá vec. Toto je naša her story a toto je veľmi dôležité, že sa deje v aktuálnej dobe, že ju chcú cancelnúť. Pre celý jej príbeh je toto extrémne dôležitý bod, pretože v dnešnej dobe idú po Jo. Po našej Jo. Ona je naša. Počuj, ona je totálne naša. Po našej Jo idú, pretože sa zastáva vlastne žien. Vieš, reálnych práv žien. A hovorí o tom, že každý sa môže obliekať ako chce, každý môže sa hrať na čo chce, ale reálne práva žien sú práva žien a do ženských, vieš, prostredí, do ženských komunít, spoločenstiev, do ženských azylov, vieš, do ženských proste priestorov nemôžu prísť muži, ktorí sa hrajú na ženy. Muži sa môžu hrať na ženy. Môžu sa celé dní tak obliekať, lakovať si nechty. Môžu sa tak aj cítiť, môžu robiť čo chcú, fajn, ale after all, potom príde ten moment, kedy ide o legálnu vec a títo muži, aj keď sa tak hrajú, vieš, na večierkoch, alebo každý deň sa obliekajú za ženu a cítia sa ako žena. Kľudne nech to robia, ale potom nech nechodia do našich priestorov aj tak. A je to veľmi dôležité a ja s ňou akože kompletne hlboko, celosrdcovo súhlasím, vieš, stojím pevne pri nej a práve preto to tu, ak ťa už dostali, alebo ja si pamätám, keď mňa začínali dostávať pár rokov dozadu, už možno veľa rokov dozadu, ma začínali dostávať, vieš, do tej celej propagandy okolo trans ľudí a okolo toho, že jasné, všetci proste, čo sa cítia, ako sa cítia, ja ich mám rešpektovať a nemám sa na to pozrieť z hľadiska toho, že momentálne možno máte nejakú traumu, zároveň, čo hovorí presne Jo, úplne, že doslova to hovorí, žiadne dieťa, keď sa tu narodí, neskončilo v nesprávnom tele. A keďže toto tu sa dnes nenosí, vieš, naozaj reálne postavenie sa za deti sa dnes nenosí, ani postavenie sa za ženy, vieš, sa naozaj nenosí, preto to ju cancelujú. A pre toto, vieš, chápeš, počúvaj teraz, dobre.
keďže ju cancelnú za toto, tak my už všetci máme začať nenávidieť, aj nová generácia, vieš, detí má začať vnímať Joe ako zlú, vieš, proste ona je proti ľuďom, ona nemá rada ľudí, ona sa bojí ľudí, vieš, a hociaké nálepky, ktoré na ňu nalepia, práve preto, aký je silný príbeh za ňou. Za ňou je tak silný príbeh. Ona, akože to, čo ti dnes rozpoviem, je taká veľká sila a je to taká veľká sila, že naozaj preto ju takto chcú nám očierniť. Not for us, not for us. Vieš, my presne toto robíme. O tom sú presne Her Stories, že my to celé rozčítame. Zistíme, aha, presne, tu ju budú chcieť cancelnúť, budú nám chcieť nahovoriť, že trans ľudia sú v pohode, že, vieš, že vôbec nemajú žiadnu traumu, že jasné, moje telo malo byť proste ja som mala byť v inom tele a všetko toto nám budú chcieť nahovoriť a my budeme s tým súhlasiť a budeme ju očierňovať namiesto toho, aby sme si uvedomili, nope, ona je dosť cool, poďme sa pozrieť na jej príbeh, poďme z jej príbehu vyrásť a dnes teda vyrastieš kompletne z jej príbehu. Jej príbeh je plný kúzla, intuície a hlavne tej materinskosti. Ona vlastne, akože jej najvýznamnejší príbeh je samozrejme príbeh Harryho Pottera, ktorý vytvorila. A tento príbeh ona písala ako slobodná matka na úplnom svojom životnom dne. A už z tohto tu, čo som teraz povedala, sa máme, vieš, toho veľa čo naučiť. Čiže nemusíš čakať na perfektnú chvíľu, kedy ty máš začať tvoriť. Joe bola v najväčšom šite životnom, v najväčšom totálnom úplnom dne, ale aj tam vieš byť kreatívna. Aj tam vieš mať svoju víziu. Takže poďme si teraz odkryť celý jej príbeh. Začneme tým, že sa narodila v roku 1965 a ona vlastne celý život prežila úplne, vieš, obyčajne, jednoducho. Jej táto bol dosť odvecí, zrejme aj násilný párkrát. Určite emočne neschopný, jej mamka bola pre ňu všetko a mala ešte aj mladšiu sestru. Narodila sa niekde na juhu Anglicka, na juhu Britských ostrovov, ale jej mamka vlastne pochádzala zo Škótska, čiže ona z polovice bola kompletne Škótka, aj vlastne pôvodne má Joe brutálne červené vlasy. Postupne, vieš, ide život ďalej, študuje učiteľstvo, študuje francúzštinu a potom je, vieš, proste staršia. Ináč, keď bola mladá, vieš, mala 8 rokov, 10 rokov, 12 rokov, tak sama a potom aj spolu s jej mladšou sestrou robili v kostole. Upratovali, vieš, v kostole, v proste ich dedinke. Takže potom to ako keby nejakom detstve, kde proste so svojím tátom si fakt nerozumela a bol to vzťah, ktorý mala, vieš, na dĺžku ruky, nepačilo sa aj vôbec on. Tak vlastne Joe zažije najväčšiu ránu a jej mamka zomrie, keď Joe dospela, akože čerstvo dospela a to je práve čas, kedy aj Joe odchádza proste žiť do Portugalska a tam ide proste učiť ľudí. V Portugalsku sa vlastne zaľúbi, zoberie s mužom, majú spolu prvé dieťa, Jessiku. Tento muž, ktorého si vezme, je vlastne nasilný u nich doma. Čiže Joe zrazu si povie, OK, mám veľmi maličkú dceru, nemôžem ostať s ňou tu, beriem ju, ideme z Portugalska naspäť žiť do Anglicka, som ešte stále žialím za mojou mamčou, zažila som domáce násilie a nemám nič, nemám prácu, a odchádzam proste naspäť do Anglicka, nemôžem proste ostať pri násilníkovi, čo je veľmi silný ťah. Si zober, koľko vlastne žien ostáva v takýchto vzťahoch. Tiež si to predstaviť, že by som proste ostala. A dlho by som ostala, kým by som si uvedomila, že nemôžem ostať. Je to proste chvíľa toho, kedy ti to dôjde, vieš, akým naberieš naozaj odvahu, skročiť úplne do neznáma a vlastne ísť, aj keď nemáš žiadne istoty a vlastne budeš chudobná. Čiže ona sa vlastne s ním rozvedie, Jessiku si berie so sebou do Anglicka a tam Joe zažíva kompletnú najväčšiu chudobu. Ona má svoje, vieš, je vo svojich 20 a zažíva kompletnú najväčšiu chudobu. Joe, keď sa na to obzerala naspäť dozadu, hovorí o tom, že ani netušila, že bude až tak dlho chudobná a že tak veľmi. A fakt to nečakala. Ona si myslela, že to potrvá nejakých pár mesiacov, ale trvalo to roky a bola, akože opisuje to, že to bola vlastne tá najväčšia chudoba, ktorú máš, kým nie si ešte na ulici. Vieš, že
Sice si v byte, ale to je všetko, čo si môžeš dovoliť. Malý mikrobytik. Joe vlastne opisuje toto obdobie ako plné depresií. Veľakrát nemala na úplne základné svoje životné potreby. Veľa hanby vtedy zažívala. V rámci toho, že ešte aj proste bola veľmi hladná, ako sa mohla umývať, alebo proste čo si mohla dovoliť, čo si nemohla dovoliť, proste ako sa cítila vonku, keď sa stretla s inými ľuďmi. Bola na úplnom masívnom dne a veľakrát vlastne hľadovala a dávala vlastne pochopiteľne, zabezpečovala svoju malú dcerku. V tomto čase ona cestuje, buď išla do Manchesteru, alebo išla do Londýna a vlakom v Anglicku. A práve počas tejto cesty meškal vlak, akože kým ona bola v ňom, meškali, vieš, proste mal spoždení, museli čakať vo vlaku a ona sa vlastne pozerala na krajinu Anglicka. A tam, ako bola proste vo vlaku, ktorý zrazu stál a malo byť proste brutálne meškanie, ona vtedy zažila kompletný celý download Harryho Pottera. Tam, kým sedela a neskrolovala si, lebo to je presne to, vieš, že ty sedíš vo vlaku, akože OK, meškáte, ale len proste sedíš, vieš, a sedíš a si v tej nude, si v tej ničote toho, že meška vlak a že proste príde neskôr a teraz musíte len sedieť a nemáš sa ako keby kde inde pozrieť, nemáš si proste čo začať listovať. Tam zžila celý download Harryho Pottera a Joe nemala pero so sebou. To bola jediná chvíľa v živote, vraj kedy nemala so sebou pero a nemohla si to celé napísať, čiže len ostala s celou tou myšlienkou a celé sa jej to začalo, vieš, roztvárať. Proste čarodejník, mladý chlapec, sirota, nevie o tom, že je čarodejník, bude mať 11 rokov a prídu zasvetenia v jeho živote. Ukáže sa mu, že je vlastne čarodejník, ktorý je extrémne slávny, jeho rodičia sa obetovali a pôjde na čarodejnícku školu a bude mať priateľov a proste bude prechádzať cez rôzne skúšky a proste celkovo bude na dobrodružnej ceste. Celé toto tu sa začalo kompletne vytvárať v hlave a potom, čo spravila, bolo, že nešla to hneď písať. A to je úplne zaujímavé, lebo ja som tieto veci vôbec nevedela a ja milujem Harryho Pottera z celého môjho srdca. Čítala som ho dookola, každú knihu dookola, pozerala som filmy dookola, ja som bola fanúšik číslo 1 a Joe teda to vôbec nešla písať hneď. Ona 5-6 rokov to celé tvorila. Ona poctivo, pracovito, systematicky vytvorila celý svet. Históriu, ministerstvo, poštu, školu, nielen hlavné postavy, ale aj ich rodičov a ich rodičov, ich kamošov a ich všetkých hlavnej postavy, vedľajšie postavy, ich históriu a ich budúcnosť. Ona vytvorila kompletne celý svet, dokonca väčší, než nám ukázala v knihách dookola, to je ako keby to je, hneď v každom interviu je to jasné. Ona o tom rozpráva, že ona vie o každej postave celú históriu dozadu, ktorú ona ani nepotrebovala, vieš, ti všetko rozpísať, že čo, aký život mala pani profesorka McGonagallová, alebo proste čo zažíval, vieš, Snape, čo sme sa až neskôr dozvedeli v knihách. Proste ona toto všetko vedela vopred, aj čo bolo v minulosti s nimi a aj hlavne, kde pôjde jej príbeh. Keďže sa rozprávame o Joe Rowling, my sa rozprávame o tom, že žena, ktorá bola na úplnom samotnom dne, ktorá žila len z podpory 70 libier na týždeň a len z toho žila, z nej sa stala bilionárka. Ona vytvorila príbeh, ktorý uchvátil akože aj keď si na to nepamätáš, vieš, lebo už si proste na to nevieš spomenúť, ale možno si to ani ty na sebe nezažila, že by si bola fanúšičkou Harryho Pottera. Aj keď toto nemáš tam spomienku, alebo že by ty si bola fanúšička, skús si teraz začať spomínať na to, normálne teraz si zober chvíľu na to, že si uvedomíš, čo to bol ten Harry Potter a aká to bola ovácia, aj keď to teba priamo nezasiahlo. To bola mega, veľká, silná, obrovská, masívna vec, ktorá prešla do vedomia a podvedomia celé našej planéty. Všetkých detí. Enormného množstva detí a deje sa to doteraz. Ona vytvorila takto silný príbeh, ktorý keď čítaš ho ľahúčko. Proste on sa nečíta ťažko. Dokonca ani v angličtine sa nečíta ťažko. Ani náš preklad nie je ťažký. Proste je to nádherne a každá kapitola sa úplne, že ako keby to sa ti až pýta to čítať.
To je, akože odporúčam všetkým malým deťom. A teda ako keby o tom hovoríme. Že ona tam sedí v tom vlaku, má ten download a ona to nejde hneď písať zbrklo. Ona vie, že to pôjde písať, ale najprv začala robiť celé kompletné, enormné osnovy o tom, poznámky o tom. Ona vytvorila proste detailný svet, ako som hovorila, históriu, všetko, proste priestory a hlavne vedela, kde smeruje. Ona, ináč počúvaj. Prvá kniha bola zverejnená, vydali ju, bola odmietnutá strašne veľakrát, poprvé, kým si hľadala svojho agenta, potom, keď agent hľadal vydavateľstvo, veľakrát, veľa odmietnutí. Čiže pre ňu nebolo odpoveď. Ona verila vo svoj príbeh. Joe opisuje to, že verila až úplne nelogicky. Proste, že ona to vedela, že to proste má pušovať, má to dať. Hlavne, keď to dopíše. Ona vedela, mám deadline. Keď toto teraz nedopíšem, budem už musieť nastúpiť do práce, vieš, už potom si mala nájsť prácu, musím to proste dopísať, lebo keď začnem pracovať, už nebudem mať čas na takéto písanie tohto obrovského príbehu, čo som tu 5 rokov ja vytvárala celú, ako keby históriu, no ona vytvorila celý svet. Vieš, že akože jak my tu máme svet, ona vytvorila ako bohyňa, vieš, normálne ďalší svet, ktorý normálne žije. A je tam všetko, vieš, a ešte ďalej do budúcna to celé vie rozvíjať. Čiže ona sa rozhodla spraviť ako keby úplnú systematickú prácu. A ináč to je vidno v jej astrológii, keď si pozrieš, aké mala rozpoloženie, veľmi, akože tam je to kompletne vidno. Ona sa rozhodla, že všetko proste musí ona vedieť a nielen, že to musí vedieť, ona musí vedieť aj, kde smeruje. Každá kapitola, kde smeruje. Každá kniha, kde smeruje a kde sa skončí. A ona mala, prosím ťa, už keď dopísala prvú knihu, mala napísanú aj poslednú kapitolu 7. knihy. Ona vedela, kam smeruje. Ona, síce ako keby tie ostatné veci tam boli ešte len, vieš, v nejakých veľkých náčrtkoch, ale vedela, toto sa bude deť na úplnom konci a všetko, čo tkám, budem tkať k tomu. A už teraz viem vlastne vplyv postav a ich vlastne stratégiu a prečo robia ktoré kroky a preto sa to takto ľahko číta aj malým deťom. Je to hrubá kniha, ktorá bola odmietaná práve preto, že akože takúto hrubú knihu malým deťom nemôžeme dať. Potom ďalšia vec, čo sa diala, bolo, že J.K. Rowling bolo zámerne napísané bez Joanne alebo bez Joe, lebo to malo byť proste len pre malých chlapcov. Je to o čarodejníkovi, vieš, je to o Harry Potterovi. Toto malo uchvátiť, ak vôbec, vieš, pár chlapcov, tak proste hlavne chlapcov. A chlapci by si nekúpili, najskôr malí chlapčekovia by si nekúpili knihu. To boli normálne akože v 90. vieš, tá kniha vyšla v 97. tuším. V 90. proste takto kalkulovali ohľadom detí, že by si malí chlapci nekúpili knižku, kde je autorka. Najprv sa len zverejnilo 500 knih, dostala za to 2500 libier a ona bola hotová. Ona bola šťastná, povedala si super, idem písať 2, ale ako keby ja mám hotovo, toto som chcela. Ona ani ona nečakala, že to bude mať najväčší úspech na svete. Nečakala nič z toho, že to proste bude sfilmované a aký to bude mať úspech a že všetci vlastne budú úplne bohatí kvôli tomu, vďaka nej. Ona mala hotovo už len tým, pre ňu bol úspech to, že vlastne bola zverejnená jej kniha. A bez toho, aby robili akýkoľvek marketing k tomu, jej kniha bola extrémne žiadaná. Extrémne brutálne žiadaná, kvôli tomu, že deti sa o tom rozprávali, že to bolo takto silné. A tam, ako bola na samom dne, písala tú knihu proste úplne oddane po kaviarniach v Edinburgu. Čiže ona išla žiť do Edinburgu, potom čo vieš, odišla z Portugalska, žila chvíľku v Anglicku a potom išla žiť do Edinburgu vlastne so svojou sestrou. A tam vlastne, ako bola v úplnej chudobe, a aspoň jej sestra žila, vieš, v Edinburgu tiež, takže sa mohli stretávať. Trávila čas samozrejme s malým kočiarom, s Jessicou v kočiari. Ako náhle Jessica zaspala, Joe vošla do kaviárne a písala svoju knihu. Písala Harryho, písala ho kompletne, už ho písala potom, čo ho 5 rokov plánovala. A normálne ju tam nechali takto dlho, hodiny a hodiny pri jednej káve, ktorú sa len mohla dovoliť, dlho, kruto písať. Teraz si potrebujeme uvedomiť, že nie, že len Joe prešla cez tie odmietnutia, ktoré prišli, ako náhle vieš, mala dopísanú knihu, poslala prvých pár kapitol agentovi a potom vydavateľstvám a stále jej prišla odpoveď nie. Nielen, že to sa dialo, dialo sa aj to, že ona
písala počas najtemnejšieho obdobia, keď mala žiaľ, keď nemala peniaze, keď bola v depresiách, doslova, že mala akož depresívne stavy, keď sa cítila sama, keď zažívala proste úzkostné prázdnoty, proste temnoty. V tomto stave sa dá tvoriť. V tomto stave ty vieš byť silná, tam vieš siahnuť, vieš, keď si na úplnom dne, vieš siahnuť ku kreativite. A to je taká veľká inšpirácia vlastne, že tie najtemnejšie okamihy v tvojom živote nemusia ostať len temné. Ide o to, že čo spravíme, vieš, s tou temnotou, keď sme tam dole v tej temnote. Či ju začneme otáčať, či sa vzdáme, alebo či aj vtedy proste budeme šľapať. Lebo pozri, ona nemusela počúvnuť tú intuíciu, ktorá prišla, vieš, k nej v tom vlaku. Ale ona ináč odvždy, odkedy bola maličká, mala 6 rokov a prvé proste príbehy začala písať. O nejakom záčikovi písala prvý príbeh. A potom, keď mala 11, napísala príbeh o nejakých 7 diamantoch a nejakom čarodejníkovi, alebo chlapcovi, alebo o 7 diamantoch, ktorý každý jeden bol nejaký dar, ale zároveň aj prekliatie. Čiže úplne už tam bol prapôvod vlastne Horcruxov v Harry Potterovi, ak poznáš príbeh Harryho Pottera. Čiže ona vždy chcela písať, vždy proste ju toto lákalo, vždy písala príbehy, ale nikdy nepísala vlastne príbehy pre deti. Keď bola potom staršia a len zrazu, keď bola v tom vláku, proste to bolo, toto je pre deti, toto musím napísať. Čiže Jo netvorila z komfortu. To je strašne dobrá lekcia. Ona netvorila s tým, že mám najlepšie pero, mám najlepšiu kávu, som v top priestore, mám výhľad na more, alebo som na chate v lese a mám najlepšie ponožky a mám inú vec, top partnera, ktorý sa so mnou nikdy nepoháda, deti, ktoré nikdy nekričia, mám dosť peňazí, potom idem do fancy kaviarne, kde budem ďalej písať, mám najlepší notebook napísať. Vôbec nič z toho. Nič z toho. Čiže keď nemáš nič, ty z toho môžeš písať, alebo ak štrikuješ, alebo ak máš akýkoľvek svoj iný dar. Nemusí to byť na začiatku v perfektnom komforte. Práve, že aj diamanty predsa sú vyrobené tlakom. Tlakom. Musíš byť úplne stlačená a tam sa to ukáže. Tam vlastne vykvitneme. A to je taká sila, pretože z nej sa reálne potom stala bilionárka. Jej knihy mali akože 600 miliónov výtlačkov sa predalo. 600 miliónov výtlačkov. Jej všetky knihy sa vlastne sfilmovali, čo vieme, nie? Bol to totálny hit. Všetci hlavní herci milionári, proste brutál, miliardári. A všetko to je vlastne pochádzajúce z nej. Ak sa ti páčil v Harry Potterovi profesor Dumbledore a jeho múdrosť, to bola jej múdrosť. Ak sa ti páčil vtip Rona, to bol jej vtip. Ak sa ti páčila odvaha a priateľstvo, ktoré tam bolo celkovo zobrazené, ale hlavne Harry, ktorý predstavoval proste tú odvahu, ak sa ti toto páčilo, to bola jej odvaha. Ak sa ti páčila múdrosť alebo chytrosť Hermiony, to bola jej múdrosť a chytrosť. Ak sa ti páčilo, ako ten príbeh nadväzuje, vieš, a že vlastne je komplexný a že nie sú tam paradoxy, že vlastne ono to sedí, všetko, vieš, toto zviera, že tu prišlo a to, čo predtým spomenula, že súvisí s týmto a že to proste úplne dokonalo celé do seba zapadalo, to vytvorila ona. Ona ináč mala aj oveľa viac duchov popísaných, vieš, ktorí sa tam nachádzali, ich históriu, proste všetko tam mala. A dokonca aj to, že Dumbledore je gay, ona to vedela samozrejme od úplného začiatku. Pochopiteľne. Čiže tento príbeh je práve preto takto magický, pretože to celé vedela. A potom ináč po Harry Potterovi vieme, že tvorila ďalej. Tu sa budeme dostávať k tomu, aký je život bilionárky. Čo ona robí ako bilionárka. Her Stories sú k tebe prinášané mnou. Áno, ja som sponzorom programu. Preto ťa pozývam prihlásiť sa na môj Substack Listy od čarodejnice. Čaká ťa každý týždeň jeden list na tému rituály a praktické manifestovanie, pretože videá na YouTube už nezverejňujem okrem našich Her Stories. Takže sa pridaj, máme tam súkromnú komunitu, ideme oveľa hlbšie než kedykoľvek predtým sme išli na YouTube. Link je pod týmto videom. A teraz pokračujme naspäť v jej príbehu. Prv ti chcem povedať o tom, ako opisovala svoju intuíciu, pretože to opisuje ako totálna čarodejnica a tým, že aspoň mne sa to vieš takto deje, keď ja počujem iných ľudí rozprávať o ich daroch
a o tom, ako oni vnímajú svoju intuíciu a tie vnútorné dary, keď popisujú, tak mne sa tým vytvára ako keby povolenie pre moje vlastné dary a preto, ako ja vnímam, vieš, komunikáciu, keď mám nápad, vieš. Ona opisuje to, že keď jej intuícia hovorila, a to sa deje aj ďalej, vieš, keď ďalej a ďalej tvorí, opisuje to ako keby išla cez les. Hej, že je tam všade les, to je chaos, zmetok, vieš, neviem, čo sa deje, neviem, čo mám písať. A potom príde k jazeru. A jazero je proste žiarivé, krásne, vieš, liečivé, nádherné jazero inšpirácie. A v ňom, v tom jazere, ona to takto vníma, žije nejaká bytosť, nejaké zviera, ktoré hádže tie nápady. Takto to ona vidí. A keď sa dostane k tomu jazeru, tak proste vždy príde inšpirácia. To znamená, ako keby, keď sa dostatočne zmeditujem, keď proste sa dostatočne skľudním, keď proste začnem písať a otvárať sa tomu. Dokonca hovorí Joe aj o tom, ináč to je taká dobrá, ako keby masterclass ohľadom nie že len písania, ale tvorenia skôr, že veľakrát aj napísala kapitolu a potom proste vôbec ju nepoužila. Čiže sa nemáme bať toho, že vytvoríš a zistíš, že vôbec nemusím ísť na to ináč, aby sme sa dostali lepšie k tomu bodu, ku ktorému idem v tejto kapitole. Ona vlastne to mala pripravené, takže mala hlavnú líniu na každú knihu a potom mala ostatné malé mikrolínie, ktoré s tým súviseli a každá musela byť proste rozobraná v správnom čase. Vždy musela vedieť, či sa nachádza, vieš, v jari, či sa nachádza v lete, aby počasie tam dobre opísala, kde sa nachádza tá spomienka, do ktorej idú. Aké teraz je prostredie teda vonku a čo budú mať na sebe, čo nebudú robiť. Masaker, čiže veľmi, veľmi prepracovaný príbeh. Takže ona chodila takto, ako keby vo vnútri, po inšpiráciu proste k jazeru, kde jej proste nejaká bytosť hádzala tie nápady a ona ich proste chytala a vždy vedela, že aj keď teraz nevie ako a začína proste nevedieť, vždy proste to príde. A prišlo to niekedy v noci, čiže si zapísala, vieš, ďalšiu líniu, ďalšiu proste vec, ktorá sa bude diať a takto ona vlastne pracuje doteraz aj so svojimi ďalšími knihami. No, ohľadom Harryho vždy vedela, že sa to bude odohrávať vlastne niekde ako keby v Škótsku, aj keď to priamo nikdy nechcela zasadiť do Škótska, ale vieš, proste v takejto krajine s takýmto prostredím a vždy Rockford videla ako keby zasadený na dlhom lochu. Ako keby na Loch Ness, vieš, proste, ktorý je dlhý loch, dlhé jazero a proste na tom lochu sa mal vynímať Rockford. To vždy proste takto vedela, že sa to bude diať. Takže toto je príbeh o tom, ako z totálnej chudoby a žiaľu vieš vytvoriť globálny mega vplyv. Joe vydá prvú knihu Harryho Pottera, keď má 32 rokov. Až keď má 32 rokov, jej sen sa jej splní, že vydala knihu. A potom až neskôr, keď má viac rokov, sa filmujú tie knihy a stáva sa z nej superhviezda. A teda, čo je asi najcennejšie na nej, je práve to, že aj keď sa stala bilionárkou, ona ostala pri zemi. Ona ostala dobrou a múdrou a normálnou. A tu sa môžeme vrátiť k tomu, že čo sa deje, vieš, aktuálne v jej živote, že ju proste cancelujú za úplne zdravé názory, ktoré sa nebojí a nehanbí prezentovať. Ona sa tou slávou nepo-Hollywood štila. Ako keby nepotrebuje chodiť na večierky, nepotrebuje byť na Met Gala večierkoch, vieš. V podstate peniaze ťa nespravia lepšou ani horšou, oni len znásobia to, aká si. A vieš čo, pozri, a to je presne to, že ty môžeš počúvať, kľudne mi never ohľadom toho, že je múdra a že je enormne inšpirujúca. Nemusíš tomu ani veriť. Choď a pozri si jej napríklad predslov, ktorý mala, speech, ktorý mala na Harvarde. Alebo akékoľvek video s ňou, kde ona hovorí. Lebo to je to, čo vlastne mi vytvárajú a aj asi tebe her stories. Proste my vidíme jej fotku, počujeme nejaké, vieš, gossips o nej, ale potom keď sa my ponoríme do jej listov, aké písala, napríklad, vieš, Frida, alebo keď my otvoríme si proste art, ktorý tvorila, alebo my keď si zapneme video s Joe. V každom videu, kde ona hovorí, je vidno
ako je pri zemi, ako je extrémne múdra a ako je tak britsky chytrá a vtipná a proste je pohotová. A toto vidím hlavne na britských ľuďoch, nie na hollywoodsko-amerických ľuďoch. Ona tam nemá ten afekt americký. A podľa mňa práve preto, tak ako napríklad, neviem, či poznáš Rickyho Gervaisa, super komik, tiež je anglická a je tam proste akási proste uzemnenosť pri ňom. Proste zdravý pohľad na svet, aj keď je extrémne bohatý. Ricky Gervais je proste brutálny komik, ktorý je extrémne bohatý, stále má zdravé názory na svet a stále pomáha tvojim bohatstvom. A ináč, to je teda tá pointa, ku ktorej sa dostávam. Joe je bilionárka a to znamená to, že bohatstvo teba len znásobí, pretože jej vždy išlo vlastne o dobrotu. Celý jej príbeh je o dobrote, celý jej príbeh je o tom, že vlastne my sme ako keby v úvodzovkách, ani nie v úvodzovkách, my sme proste Harry v tom príbehu a my zrazu odhaľujeme, čarodejnícky svet, tu sa mi prihovorí tento človek, tu sa mi prihovorí tento človek a ja musím začať postupne vedieť, rozlišovať dobro od zla, propagandu od reality, byť odvážny, aj keď to bolí. Toto tu zažívajú deti, ktoré čítajú Harryho na podvedomej úrovni. Toto som ja tam vlastne zažívala. Že som si myslela, že aký pekný príbeh čítam, ale v skutočnosti sa ti tam cibrí tvoja schopnosť rozlišovať dobro od zla. A aj v sebe, vieš, to je ako keby tá najväčšia vec, ktorou si tam Harry prechádza od prvého okamihu, keď prosí, vieš, ten klobúk, ktorý má na hlave, aby nešiel do Slytherinu. A Harry vlastne postupne zisťuje, že to je jedno, v ktorej fakulte som. Ja sa rozhodujem, či budem dobrý alebo zlý. A kľudne aj neskôr v príbehu. Tak ako vieš, Snape sa nám ukázal až neskôr v príbehu. Tak ako Draco Malfoy v závere nakoniec spravil dobrú vec. Vieš, proste až v závere ju spravil dobrú. Čiže tá schopnosť nás rozhodovať sa na dobro alebo na zlo, alebo si všímať na ostatných, vieš, a rozlišovať, či sú dobrí alebo zlí, toto je tam tak cibrené a schopnosť byť dobrý priateľ a schopnosť byť odvážny. Podľa mňa toto celé som ja nasávala ako program, ako mala počas čítania Harryho Pottera. A teda toto, ona do tohto zaviedla deti. Takže to je veľmi silno aj spirituálny príbeh, čo sa tam deje. 7 kníh, proste 7 zasvetení, 7 brán, cez ktoré prejdú, vieš, 7 ročníkov. A že tam všetko sedí, to je tiež brutál, ako je to. Ako chytro to písala. Joe sa rozhodla, aj keď sa stala bilionárkou, byť ďalej dobrou. Nenaháňať sa presne za tým, že teraz musím byť, vieš, na stránkach časopisu každého a musím byť všade s celebritami fotená. Ona si žije svoj život, má jachtu, samozrejme má jachtu, možno má fancy vína, možno žije určite v nádhernom krásnom dome, pochopiteľne, ale vytvorila obrovskú charitu. A aj ostatní herci, vieš vlastne, ktorí samozrejme boli v Harry Potterovi, sa o nej vyjadrujú, okrem toho, vieš, že niektorí sú úplne mimo a vyjadrujú sa o nej veľmi typicky hollywoodsky, že nepodporuje trans ľudí. Napríklad ten pán, ktorý hral Luciusa Malfoya, o nej hovorí ako o žene, ktorá je extrémne srdečná, štedrá a že videl nenormálne veľké sumy darovať Joe na charitu. A Joe má aj svoju vlastnú charitu. A ty to nemusíš robiť pre publicitu, že to dávaš ľuďom vedieť, koľko prispievaš vlastne na charitu každý mesiac alebo každý rok. Čiže toto sa o nej vlastne nevie a ona to ani nemá potrebu ako keby dokazovať. To, čo robí jej charita, alebo to, čo ona robila aj pre iné charity. Totiž keďže ona si zažila naozaj dno a naozaj pocity totálnej bezmocnosti a proste strašnú chudobu, tak ona na to nikdy nezabudla, keďže si to reálne zažila veľkú časť svojho života, vieš, do 32. Proste bola bezmocná. Keďže ona si toto zažila, ona práve preto chce pomáhať. A práve preto, že vie, aký je reálny život pre všetkých ľudí na Zemi, že je hlavne takýto a že nie všetci sú už v bavlnke od začiatku, tak proste, pozri, jej charita je úplne akoby for real. A ja som si vlastne uvedomila, koľko toho málo viem o svete, alebo už aj o charitách, ako fungujú, pretože ona vlastne začala robiť povedomie, jej charita sa volá Lumos a ona začala robiť povedomie o tom, čo sa vieš už potom samozrejme aj rozrástlo a teraz už o tom viacerí ľudia samozrejme vedia, že mnohé sirotince sú vlastne a boli ako keby záštity toho, že sa tam
nielen, že znásilňujú deti, alebo že sa robí zle tam deťom, ale že je to obchod s deťmi. A to je hlboká silná téma a proste, že tie sirotince sú pod záštitou, sú ochraňované vlastne politikmi, ktorí sú, vieš, v tých mestách, napríklad v Anglicku, a že deti sú brané od žien, ktoré sú, vieš, v núdzi hmotnej, a tým pádom, vieš, keď žena porodí v nemocnici a dajú jej zrazu, vieš, šek, že OK, vy ste tu porodili, toto všetko nám dlžíte, musíte zaplatiť, ale ona vlastne nemá nič, tak jej povede, ale to nevadí, ak nemáte nič, ak nemáte peniaze, iba nám dáte vaše dieťa. To je obchod s deťmi, čo sa robí. A takto sa brali vo veľkom deti od žien a tieto deti boli potom v sirotincoch, kde sa o nich nikto nestaral, ale mali, vieš, za každé dieťa proste oni nejaké príspevky finančné ako sirotinec. Akože temné veci, veľmi detailné veci, ešte horšie veci, kde, neviem to ani opisovať, tak vlastne jej charita robí reálnu prácu. Jej charita vlastne sa snaží a vlastne má aj brutálne výsledky, enormnené množstva, veľké množstva čísel, vieš, detí a žien, ktoré naspäť, vieš, akože spojili spolu. Alebo zachránili, alebo že tieto sirotince odhalili a tie deti vzali, ale tam ako keby jej práca nekončila, ona chcela potom pre každé dieťa, aby malo zabezpečené základnú školu, strednú školu, nejakú budúcnosť, proste nejaké vzdelanie. A to je tiež systematická veľká práca. Čiže ona svoje bohatstvo ďalej využíva zabezpečila sa, kúpila si jachtu, chce chodiť na peknú dovolenku so svojimi deťmi, fajn, ináč znova si aj vzala potom hneď ešte nejak v 99. alebo nejak tak si vzala super muža, s ktorým je doteraz, ktorý je doktor, s ktorým mala ďalšie dieťa. Teda samozrejme, že sa zabezpečila, ale ďalej využíva bohatstvo na dobro vlastne na svete pre deti. Nielen, že im dala knihy, ale robí im aj reálne dobro. Chce zachrániť deti a pomáhať deťom a v tom je tá matriarchálnosť. A preto sa postaví reálne za malé deti. A preto sa postaví reálne za práva žien. Čiže keď si pozrieš nejaký jej rozhovor a ja ti odporúčam jej Harvard speech, tak ako tam prehovára ona v hlbších vrstvách, najprv to roztvorí 7 vtipmi, všetci sa smejú, je to brutál. A akože mnohí podľa mňa si to ani nezvládnu to pozerať celé dokonca ten 17-minútový príhovor, ktorý tam mala, ktorý do poslednej chvíle bol extrémne múdry. To boli, vieš, ľudia, ktorí práve na Harvarde skončili, vieš, a išli do sveta a ona im proste dala akože brutálnu tam lekciu. A teda ja mám voči nej extrémny rešpekt, ako som hovorila na začiatku. A takto to vyzerá, keď sú bohatí správni ľudia. A práve preto by mali byť proste dobrí ľudia bohatí. Dobrí ľudia, keď bohatnú, tak náš svet vyzeral lepšie. Kiež by bolo viac takých ľudí, ako je Joe Rowling. Čiže nejde len o vplyv, ktorý ona vytvorila cez knihy Harryho Pottera, ale ide aj o to, že ona vytvorila vplyv aj ďalej. Tam to neskončilo. Dobre, som bohatá a teraz už len ma všetci fotíte na rôznych večierkoch. Nie. Ja idem ďalej tvoriť vplyv pre deti na celom svete a budem proste im enormne pomáhať a budem tam dávať bilióny peňazí, aby sa deťom naozaj skutočne až do poslednej chvíle proste pomohlo. A hej, to je proste brutálny rešpekt voči Joe z mojej strany. Ona ináč ako bilionárka potom zažívala pochopiteľne totálnu slávu a nulovú anonymitu. Čiže ona už nemohla tvoriť v rôznych kaviarniach, kde chcela písať, lebo jej ten hluk, ľudí, ktorí sa tam rozprávali, robil dobre. Teraz píše doma. A potom sa stala aj tá vec, že vydala knihu, lebo chcela proste vydať knihu bez toho, aby bolo jej meno k tomu pochopiteľne pritlačené. Chcela vedieť proste naozajstnú reakciu ľudí, čiže zverejnila ďalšiu knihu pod pseudonymom, mužským pseudonymom. Bola to dobrá kniha, mala dobrú odozvu. Potom niekto z nejakého časopisu proste prezradil, že to je ona
A to ju veľmi zasiahlo. To bolo pre ňu veľmi traumatické, pretože to ona neskúšala publikum, ona proste chcela vedieť, že či ešte dobre píše, alebo či aj toto je dobrý príbeh, či vieš sa na to nacítiť, čo chcela predsa spraviť. Čiže toto ju dosť vtedy zasiahlo, keď niekto odhalil takto jej anonymitu. A teda ďalšie pokračovania tejto série, ktorú novú vytvorila, už samozrejme písala pod jej menom. Aj počas covidu, počas pandémie napísala zadarmo nejakú knihu, ktorú proste akože si čítali nahlas online deti v školách. Ona predčítavala, takto ona ináč chodila predčítavať aj Harryho Pottera. Stále chcela byť s deťmi, chcela počuť ich názory, chcela vidieť to, ako sa tešia z toho. Ináč veľmi zabavná vec sa stala a vlastne aj dojímavá vec. Jo išla na podpisovanie svojej vlastnej knihy Harryho Pottera a išla vlastne autom v Amerike. Zrazu videla strašne veľa ľudí vonku, keď išli proste na to miesto autom. A ona sa vlastne pýtala, že halo, máte tu nejaký výpredaj, alebo čo sa deje? Proste tu je akože brutálne veľa ľudí na vašich uliciach. A jej bolo povedané, Jo, to sú všetci pre teba. Oni všetci prišli pre teba. Ty budeš 8 hodín teraz podpisovať knihy a aj tak nepodpíšeš všetky. Veľký príbeh z toho najväčšieho dna, kde môžeš úplne najvyššie sa dostať a preto by si sa nemala nikdy vzdávať. Nemala by si nie pokladať za odpoveď, mala by si byť systematická vo svojej práci a Jo, čo hovorila, bolo to, že nikdy nepristúpila k svojej práci ako k hobby. Brala to vždy ako normálne seriózne, to brala to písanie. Takže keby Jo nepočula intuíciu vo vlaku, deti by nečítali, akože koľko detí by nečítalo Harryho Pottera. A koľko detí by nezažilo akože pocit bezpečia vo svojom živote vďaka jej charite. Jo vlastne nečakala, že niekto príde ju zachrániť, lebo zistila vlastne, že OK, tento muž v Portugalsku, temnota, môžem sa zachrániť len ja sama, som tu len so svojou dcerou, sme úplne na samom dne, musím písať a musím toto dopísať a toto proste musím zverejniť. A toto vlastne musíme my mať. Ty musíš kompletne veriť svojej práci. A robiť na tom a nečakať, že ťa niekto iný zachráni, aj keď máš super muža, alebo aj keď máš super kamošky. Ty rob na sebe. Jo Rowling vlastne vedela zvládnuť slávu. Si zober na koľkých akože celebritách, aj Kurt Cobain, sakra vieš, aj sakra Kurt Cobain, proste enormne talentovaný spevák a vôbec akože muzikant, vieš, umelec. Ale vlastne tá sláva, čo ti spraví, je to, že ty máš zrazu tak veľa peňazí, všetci ťa tak milujú, ty máš prístup k drogám, tak veľa drogám, ktoré sú tak návykové, že ťa proste tá sláva zomelie. Alebo že zrazu proste ideš tam, prisľúbiš sa na projekty, ktoré sú trápne a divné, ktoré si pôvodne ani nechcela robiť. Sláva, vieš, proste je heavy a Jo ju zvládla. No a zároveň, čo Jo opisuje, je to, že celý čas, keď tvorila Harryho, bola nadšená a bola šťastná, bola naplnená, ju to strašne bavilo. Vieš, ona proste milovala ten príbeh, milovala ten svet, ktorý vytvorila, milovala to celé dotvoriť, milovala proste ešte aj dokonca, keď to skončilo, že 7. kniha bola dopísaná, proste ona sa musela z toho akože dostávať, že OK, tak ja teraz už netrávim čas s Harrym, Ronom a Hermionou, ktorých som vytvorila a s ktorými 20 rokov som strávila, proste zbožňovala nám písať. Príhovor, ktorý mala na Harvarde, bol aj preto významný, pretože tam opisuje to, že jej sa už stala tá najhoršia vec na svete. A to je strašne dôležité. Jej sa už stala tá najhoršia vec na svete, predtým než písala Harryho. Ona preto možno aj išla do toho takto nebojacne. Jej sa už stalo to, že proste ona išla podľa makety. Doštudovala som, vezmem si niekoho, budeme pracovať spolu, budeme mať spolu dieťa a celé sa to dosralo. Ona si uvedomovala, ona bola aj preto v depresii, nielen z tej chudoby, ale aj z toho, že môj život je v sračkách. Proste ja som bez manžela, ja nemám peniaze, mám malú dcerku, celé sa to dosralo, proste je to chaos, môj život je na nič, ako si niekoho nájdem. A práve preto, že ako keby všetko ten život, vieš, z nej strhol, tak toto opisovala, vieš, na tom príhovore na Harvarde. Keď všetko, vieš, život z nej strhol, tak ostala proste už len ona taká, aká je. A toto, čo je ona, je proste, ja budem písať. Ja už sa nemám ani čoho báť, toto je najhoršie. Ja už žijem to najhoršie, čo môžem žiť. A ináč z tohto tu obdobia vznikli potom dementory. Z tohto obdobia akože plného depresie, ak poznáš Harryho a dementorov, zároveň vieš si zober, aké krásne father figures vytvorila Hagrid,
Sirius, Dumbledore, vieš, aj keď ona nemala nikdy poriadneho father figure, vieš, akože otca, alebo proste mužský vzor, tak nám jej vytvorila cez Hagrida, Siriusa a Dumbledora naozaj poriadnych mužských vzorov sme mohli skrz ňu vnímať. Môžeme si zakončiť možno tento príbeh tým, že potom v roku 2019, keď sa akože prejavila ohľadom tých trans ľudí a trans problematike, keď sa k nej vyjadrila, tak strašne enormné množstva výhražných listov jej začali chodiť, ale akože vieš naozaj, že proste išlo o jej bezpečie. Naozaj ju chceli zabiť, naozaj proste strašne vlna nenavistí a násilia išla voči nej. A vtedy jej bolo veľmi smutno, že sa za ňu nepostavili herci, hlavní herci z Harryho Pottera, ktorí ďalej len vlastne podporovali to, že hej, veď ty nenávidíš trans ľudí, čo ona nikdy nepovedala, že ich nenávidí. Len by nemali chodiť do vieš, akože priestory by mali byť rozdelené podľa toho, čo máme naozaj, vieš, čo s kým sme naozaj, nie podľa toho, vieš, čomu veríme, nejakej ilúzii. To ju vtedy veľmi zasiahlo, lebo tým, že oni sa za ňu nepostavili, ešte viac listov jej chodilo, pretože vlastne oni podporili, vieš, celý ten tlak. A to je celkom heavy, žiť v strachu niekoľko rokov o svoj vlastný život alebo o život svojich detí. A zároveň tým, ako zbohatla, tak sa jej a jej známym dialo to, že chodili za jej známymi novinári, ktorí boli ochotní zaplatiť strašne veľa peňazí jej známym, ale aj naozaj ďalekým známym, len kvôli tomu, aby proste povedali nejakú špínu na ňu, aby nejaké fotky o nej zverejnili. A to je halus, jak sa ti potom ukážu priateľstva a aká je vlastne sila slávy. Ak si v temnote, možno by sme to, vieš, ja keď som v mojej temnote, môžeme to určite otočiť, možno ten pohľad na tú temnotu a uvedomiť si, že čo ak práve tým, že sa zo mňa tá temnota, vieš, strháva všetky ilúzie, moje predstavy o živote, o tom, kto bol dobrý, kto bol zlý, čo ak práve tým sa stávaš najviac sama s sebou, lebo to, čo ostane, je pravdivé, vieš. Ak to strhá od teba kamošov, ak to od teba strhá rodinných príslušníkov, tvoje predstavy o svete, tak proste after all to strhne všetko a ostane len to pravdivé a staneš sa najviac sama s sebou práve v temnote. A teraz Joe už píše vlastne úplne inač. Konečne si môže, a to už je vieš niekoľko rokov tak, ale proste píše jednoducho z výdychu. Píše bez deadlineov. Vieš, potom tie knihy už mali mať aj deadline, kedy majú byť zverejnené, aby vlastne mohli byť natočené. A potom konečne vlastne si vydýchla. Sice písala doma, nie v kaviarniach, ale písala s ľahkosťou. S tým, že wow, nemusíme sa teraz aj 3 roky, aj 4, nemusíme sa ponáhľať. Toto je príbeh, ktorý máme poznať. A preto aj ty tvor ďalej. Toto je vlastne najdôležitejšia vec, ktorú ja z jej príbehu cítim. Proste tvor ďalej. Ani nevieš, čo je na druhej strane tvojej odvahy, keď budeš tvoriť to, čo si tu prišla tvoriť. To, čo ťa celobytostne možno už od detstva lákalo tvoriť. Lebo jej príbeh vlastne vôbec nie je, vieš, o sláve a jej príbeh tiež nie je o tom, že by to bolo nejaké šťastie, že sa to proste stalo. Systematická práca, poctivá, premyslená, srdcová práca s dobrým úmyslom od veľmi dobrej, múdrej ženy. Bolo mi cťou rozpovedať ti jej príbeh. Uvidíme sa znova na budúce. Zatiaľ pa.